Čaute všetci, môj nickname je Engrej a dnes vám prinášam recenziu na najnovšiu časť Sherlocka. Poďme na to. Sherlock sa nám vrátil po roku čakania vo veľkom štýle. Rieši prípady jeden za druhým, ostatní sa nestíhajú ani čudovať. Epizóda sa vyznačuje mlhou tajomstva, ktorá sa v priebehu sledovania rozplynie a všetko sa vyjasní. No, skoro všetko. Mohli sme sa v nej stretnúť so špiónmi, drámou, zrodením aj smrťou a jedným veľmi zaujímavým príbehom, ktorého podtext nás sprevádza počas celého zážitku. Epizóda začína hneď po konci minuloročného vianočného špeciálu a ako prvé, čo môžeme vidieť, je Sherlock, ktorého vôbec nezaujímajú ustrachané reči hlav britskej tajnej služby, lebo on už má všetko vymyslené, lebo strávil kopu času vo svojom paláci mysle, viac o tom vo vianočnom špeciáli. Jeho plán, ako riešiť problém Moriartyho potenciálneho návratu, sa rozhodol riešiť jednoducho nič nerobením. No nie celkom, lebo v ďalších scénach vidíme, ako rieši prípady, pomáha pri pôrode malej Catherine. Nie, to nie je jej meno je Rosamund Mary. A nesmieme zabudnúť na kopu tweetovania. A ešte nesmieme zabudnúť na scénu v akváriu, v ktorej nám je poprvýkrát predstavený príbeh obchodníka a smrti. Po prvých 10 minútach, ktoré boli naozaj vyčerpávajúce, sa dostávame k hlavnej dejovej línii, v ktorej si Sherlock myslí, že Moriarty je tak všimnutý, že rozbíja staré sošky len kvôli nejakej čiernej perle. No v skutočnosti to bol tajný agent, bývalý člen skupiny agentov menom Agra, ktorej súčasťou bola aj Mary. A ak ste náhodou nepobrali dôvod, prečo to robil, ja som ho tiež na prvýkrát počas sledovania epizódy nepochopil, musel som si ju pozrieť druhýkrát, tak je to práve preto, lebo do jednej z týchto sošiek ukryl svoj USB kľúč, na ktorom je napísané všetko, čo v živote robil, kým je a jeho rodina a všetko. Táto misia skončila fiaskom, lebo ich na poslednú chvíľu zradila nejaká anglická žena, no to som už preskočil dosť vecí z deja, ako to, že sa Sherlock s týmto AJom stretol v bazénovom súboji, po ktorom Sherlock skoro všetkému pochopil. A keď si to uvedomíme, všetko, čo sa stalo následne, je už iba Sherlocková chyba, lebo on prezradil Maryinu identitu AJovi a ten pôvodne iba hľadal svoj USB kľúč, no jakmile sa dozvedel ako a kde je, šiel po nej. Následne na to, jakmile sa toto Mary od Sherlocka dozvedela, rozhodla sa opustiť bezpečie Londýna, kde jej Sherlock vysvetlil, že je živým terčom. Po týchto scénach sa z čistá jasna stretnú všetky hlavné postavy v jednej miestnosti, niekde na území tretieho sveta. Tu nastane prestrelka a AJ zomiera rukou policajta, čo je veľmi ironické, nakoľko prežil 6 rokov v ruskom väzení a teraz zabije ruka zákona. Následne na to Sherlock má už v hlave všetky informácie, ktoré potrebuje na to, aby rozluštil túto záhadu. Bohužiaľ preňho a je hlavne pre Mary obvinil zo zrady nesprávnu osobu. A to nás privádza naspäť do akvária, kde už ani neviem z akého dôvodu Sherlock našiel skutočného vinníka, skutočnú pachateľku zrady na skupine Agra, ktorá spôsobila, že dvaja z jej členov zomreli, jeden utiekol a jeden zomrel po 6 rokoch väzenia rukou policajta, spomínaný AJ. V akváriu sa odohralo niečo nevídané, Merly sa rozhodla zachrániť Sherlocka tým, že dostane guľku zaňho. Keď sa na túto scénu lepšie pozriete, uvidíte, že teoreticky to není možné. To, čo sa tam odohralo, není možné, lebo keď vidíte tú guľku, ktorá vyletela z hlavne, človek nemá žiadnu šancu reagovať na takúto strelu. To už proste nejde. Ja chápem, že z pohľadu tvorcov tejto série je to len prilepšenie a zviditeľnenie tejto scény a jej zdramatizovanie, no reálne to iba podrýva jej hodnotu. Následne na to už vidíme výsledok toho, čo sa stalo v epizóde a kopu scén, ktoré nám ako fanúšikom naznačujú budúce línie príbehu. A ja už len poviem, že vám ďakujem za pozornosť, ak sa vám recenzia páčila, zanechajte like alebo odber, aby ste neprišli o moje budúce recenzie. Čau čau!